Novela zákona z dielne koaličných poslancov zapríčiní, že skončí polemika ohľadom prevádzkovania tzv. Crazy shopov. Tým, ako sa zdá, skutočne odzvonilo. Vláda na svojom zasadnutí schválila novelu zákona o omamných a psychotropných látkach a prezident ju podpísal, v rámci ktorej rozšírila zoznam omamných a psychotropných látok o ďalších 43, medzi nimi aj o medializovaný mefedron, ktorý je aktuálne zakázaný v 13 krajinách Európskej únie. V dôsledku užívania mefedronu v Európe zatiaľ zomrelo 40 ľudí. Na Slovensku sa táto látka spája najmä s predajom rôznych suvenírov v tzv. Crazy shopoch. Kabinet tiež pri tejto novele odobril skrátené legislatívne konanie. Novela by mala platiť od začiatku marca. Crazy shopov je na Slovensku evidovaných 12, jeden je aj v Námestove. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.